teraz bol samozrejme ten inkriminovaný rok 2012, kedy všetci verili, že tí, čo sa budú zaujímať o duchovno, väčšina, nie všetci, sa nejakým spôsobom potom so zdvihnutým prstom pozrú na tých, ktorí budú plávať mŕtvi v rieke, povedia im, vidíte, mali ste veriť. A toto sa práve nestalo, tak myslím si, že veľmi veľa ľudí to odradilo od akéhokoľvek duchovného bádania, chodenia po prednáškach, čítania knížok a podobných vecí. Na druhú stranu si myslím, že to mohlo fungovať ako prebudenie do skutočného duchovného života, kedy človek nie len hľadá a hľadá a hľadá, ale keď niečo nájde, keď začne riešiť svoje vlastné problémy. A myslím, že celý duchovný vývoj nie je o ničom inom, než o riešení skutočných problémov, ktoré máme tu a teraz na zemi. A nehľadáme svoju spasu v nejakých meditáciách iných, než riešení toho, čo je treba riešiť, čo máme pred nosom a čo nás trápi a čo nás serie, čo je negatívne, čo vytvára v nás negatívnu energiu. Takýto život samozrejme a takáto predstava duchovná veľmi veľa ľuďom nevoní, pretože predstava duchovná je veľmi lákavá v momente, keď si človek povie, tu je guru, ten nás povedie, tomu dáme peniaze, tomu dáme obdiv a ten nám povie, čo máme robiť a čo nesmieme robiť a tým pádom sme zo vlastnej zodpovednosti vonku. Takáto predstava funguje treba v Nemecku, kde som žil. Tam frčia gurovia a vyrábajú obrovské milióny a robia to vlastne ako biznis, len preto, aby získali možná popularitu, slávu, peniaze, obdiv, energiu od ľudí a ľudia im sypú len preto, aby si zaplatili nejakým spôsobom alibi, že sa snažili venovať o duchovno a nežili iba komerčným spôsobom života. Ale dnešná prednáška je tematická a nevenuje sa samozrejme tej krízi po roku 2012, kedy sa nič nestalo, ale ja si myslím, že sa veľmi veľa vecí stalo, ale nemuseli sme mi zatiaľ zaregistrovať. Naše téma dneska je radosť a eufória, dva rozdielne motory ľudského života. Každý človek, či sa zaujíma o duchovno, alebo žije si komerčným životom, čo je tiež duchovný život, tí ľudia, ktorí sa dneska honia po peniazoch, majú kopec peniazy, nevedia, čo s nimi, tak tí majú väčšiu pakáreň možno, než tí, čo tie peniaze nemajú a živoria a žijú z ruky do huby. Každý na tom je veľmi podobne a riešia sami seba väčšinou. Ako žiť, ako prežiť, ako nakrmiť deti, alebo čo s tými zasranými miliónmi, aby mi ich niekto neukradol, aby nebola inflácia, aby som o to neprišiel. A môžem povedať, že treba, že tí boháči na tom sú psychicky často veľmi sporadicky a často človek potom žerie bobule, alebo chlasta, alebo berie nejaké iné drogy, aby sa srovnal sám so sebou. A myslím si, že život, každý ľudský život, sa snaží nájsť niečo, čo mu hovoríme radosť. Človek sa po mnoho ľudských zrodení vyvíja a učíme sa pracovať s radosťou, učíme sa nájsť tú skutočnú radosť, ktorá nám dá energiu do života. A keď sa človek narodí, a to môžem teraz pozorovať na tých troch našich malých detičkách, ktoré tu pobehovali, tak môžem povedať, že oni dokážu veľmi efektívne pracovať s radosťou, dokážu človeku radosť dať, ale aj automaticky a veľmi rýchle zobrať. A toto všetko funguje ako nejaký systém, ktorý majú v sebe, ktorý majú v podvedomí. A je to aktivované, dá sa povedať, až automatickým spôsobom, že tie detičky to neplánujú tak, teraz odrbeme tatinka o energiu, teraz ho naštvem, on mi nasype a ja sa budem mať dobre. Toho roku sme zatiaľ napísali žiadnu knižku. Každý rok píšeme z jara knižky, to je taký dobrý termín. A tohoto roku sme zvolili nejakú inú aktivitu, pretože sme si hovorili, už máme 18 knížiek, ľudí už pomaly prestáva baviť čítať, ja sa im nedivím, ja nečítam vôbec. A chceli sme vytvoriť niečo nového. A už dávno sme si kúpili kameru na natáčanie prednášok, beží tunak práve, a hovorili sme si vtedy, že by sme mohli použiť na nejakú prdel, aby bola nejaká sranda. No a keď boli všetci v takej depresii, po novom roku, veľké zásoby potravín, a čo z toho? Ja môžem povedať, že veľké zásoby potravín sú naprosto ideálne. My nemusíme chodiť do obchodu asi rok. My pôjdeme len do pivnice pre cukor, pre múku, pre konzervy a baby v baráku sú úplne happy, že sa chodí kúpať iba syra, zelenina a ostatné veci sú doma.
a že máme obchod doma. My sme to koncipovali tak, aby všetko vydržalo dlho. A zatiaľ to drží. Až na niektoré maličkosti, ako 200 kg zemiakov a tak, čož nám vyklíčilo. Ale to sú maličkosti, to sú také detaily. No, ale chcel som povedať, že po tom novom roku sme si povedali, že by sme mohli urobiť niečo iného, než zase napísať knižku a klasicky ten kolobeh, a že to otočíme, že knižku budeme písať na jeseň a radi by sme napísali knižku, ktorá by sa volala Láska našich detí. Ja intenzívne študujem a môžem vám povedať, že to je najväčšia fuška študijná, že to nie je žiadna prdel s 3 detičkami a snažím sa ich študovať tak, aby som videl, ako to oni myslia s nami a pritom študovať seba, ako to ja myslím s nimi. A myslím, že všetky tieto poznatky, ktoré človek nazbieral, by mohli byť o tom napísané v knižke, ktorá bude koncom roku snáď aj vytlačená. Ale do tej doby sme si povedali, nám chýba radosť. Naraz sme zistili, že sme sa tešili, že príde nejaká obrovská zmena, že človek nebude musieť chodiť do práce, že nebude musieť riešiť partnerské vzťahy. Každý to mal postavené nejakým iným spôsobom. Ale každý očakával, že tá zmena vyrieši za nás kopec račiek, ktoré sa nám nechcú riešiť. Je to všetko niekto z hozhora, alebo nejaká vlna, alebo nejaký sneh, alebo nejaký mráz vyrieši za nás. A ono naraz nikto nič za nás nevyriešil a my sa musíme ďalej plácať v tej pakárni. No a keď som videl kamošov, ako tam sedeli všetci jedného dňa u obeda zdochnutí, že čo budeme robiť a nič nás nebaví, tak mne došla jedna vec, že nám chýba radosť. Ako si sa vytratila. A myslím, že dnesný svet oplýva veľmi malou mierou radosti. A dnešný svet vymenil radosť za eufóriu, ale o tom si povieme neskôršie. Ja som si hovoril, kurník, jak urobiť radosť kamarádom, celej parte, ako urobiť radosť ľuďom okolo seba. A mne bolo jasné, že tú radosť im nemôžem urobiť ja sám, ale že by každý človek mal nájsť ten generátor radosti v sebe. Ináč tá radosť nefunguje. Pokiaľ budeme očakávať, že príde niekto zvonku a dá nám takto do ruky zázračný hrnček radosti a my budeme šťastní 2 týždne, tak to asi nefunguje. Eufória funguje týmto spôsobom, že niekto môže prísť zvonku a poriadne nás nabiť eufóriou, ktorá sa tvári ako radosť, ale vo finále nás vycucne a my sme potom bez energie a zase hľadáme ďalšiu dávku eufórie. No a vtedy u obeda som si povedal, kurník, ako urobíme radosť? Si sami, kde ju nájdeme? Mne je jasná jedna vec, že pokiaľ chceme nájsť radosť v sebe, tak je veľmi často spojená s tým, že začneme niečo tvoriť, že začneme zo seba niečo vydávať, že zo seba, z našej duše, naraz vymačkáme niečo, čo sme ani nevedeli, že tam je. No a v ten deň na obede sme si povedali, ja som povedal, tí chalani, tak čo keby sme si založili internetovú televíziu? Tu nejde ani o tú televíziu, ale ide o to, aby sme sa my pobavili, aby sme mali my radosť do života. No môžem povedať, že to prvé také zasadanie, ktoré bolo u nás, dole v baráku, máme taký hosťovský priestor na Mejdany, tam všetci sedeli, kúkali ako chcíple kozy, 0 energie, 0 radosti a urobili sme taký projekt, taký plán, že urobíme si internetovú televíziu, kde si budeme robiť krátke klipy, ktoré sa dotýkajú politiky, ekonomiky, proste zdravia, rôznych oblastí našeho života, ktoré sú celkom pekne v prdeli. Politikou to začína, to ani nemusím moc hovoriť, myslím, že všetci, ako tu sedíte, už čucháte, že to nie je až tak v poriadku a že politik začína byť postupne už s prostým slovom a že pod politikom môžeme vidieť zlodeja, chamtivca, proste človeka, ktorý má hlavne negatívne vlastnosti a v každom prípade ho asi neradíme medzi múdreho, inteligentného a oduševnelého človeka, ktorý miluje svoj národ viacej než sám seba. No a tak sme si povedali, že nebudeme sedieť na zadku a začneme do tohoto osieho hniezda politiky, či ekonomiky, či dokonca ezoteriky trošičku lípať. No a za tých pár mesiacov sme urobili asi 60-70 rôznych videoklipov a svete div sa. Naraz nás to začalo baviť. Naraz sme v sebe vnútri objavili radosť
A dokonca aj Míra, ktorý v živote nechcel stáť pred kamerou a hovoril, ja do mikrofónu nikdy říkať nic nebudu, ja to proste neumím. Tak našiel svoju krásnu rolu a už tie posledné klipy sa aj celkom tešil, keď vyšiel pred barák v takých veľkých tlstých okuliárov, že nič nevidel a už sám dokonca seba korigoval, ako by to mal povedať a nemal povedať. Naraz sme zistili, že nenápadne nám medzi prstami začala rásť radosť, začali sme kolektívne niečo tvoriť, každý priložil ruku k dielu, každý vytvoril niečo sám zo seba a zároveň sme potom spätne videli sami seba na obrazovke, ako vyzeráme, ako hovoríme a toto sa naraz ukázalo ako jedno veľmi pekné duchovné cvičenie, kedy sme si začali robiť srandu sami zo seba, ale snažili sme sa predať nejaké informácie ďalej formou takých kratučkých klipov, ktorých je na internetu veľké množstvo. No a máme dokonca aj tu na chalani pripravili jedno DVDčko z 25 klipov, ktoré sme urobili. Takže občas je to sranda, občas je to satíra, občas je to k zamýšľaniu, ale v každom prípade sú tam informácie, ktoré sa dotýkajú v dnešnej dobe a myslím si, že sa dotýkajú duchovných problémov, ktoré človek nechce riešiť, pretože aj politika je duchovný problém, ktorý my riešiť nechceme, pretože my sme tí svätí, ktorí sa snažíme pracovať na sebe a tí zlí sú tam nahore, my s tým aj tak nič nezmôžeme. Každý človek môže zmeniť celý vesmír, pokiaľ by chcel. Čiže snažíme sa svoje, dá sa povedať, chápanie poslať ďalej touto formou a začalo nás to strašne baviť. Myslím si, že radosť a eufória v dnešnej dobe sú veľmi zameniteľné a rád by som povedal na konkrétnom príklade, ako vyzerá eufória a ako vyzerá radosť. Detičky, keď sú malinkaté, tak nám robia radosť len tým, že sa usmejú. Ja som to sledoval. Jak je to možné, že ma to tak chytí za srdce, keď sa ten malý Bastienko po tých 2 týždňoch, čo som ho nevidel, otočí a usmeje sa na mňa. A ja mám hneď radosť. Jak to dokáže predať to šťastie, tá radosť prechádza potom do šťastia, sú to všetko pozitívne stavy. Dosť často som na prednáškach hovoril o stavoch negatívnych, pretože tie sú akútnejšie, asi ich treba riešiť. Naše ego je veľmi mazaný vnútorný počítačový program, ktorý nám vždy ukáže naše nedostatky. A zásluhou toho, že dnešná doba je úplne prešpikovaná egoistickými myšlienkami zo všetkých strán a človek zažíva viacej negatívnych stavov než pozitívnych, tak sa nám v rámci vyváženia vytvára taká všeobecná túha po dobru, po radosti, po šťastí a snažíme sa veľmi rýchle vyvážiť z tých depresívnych negatívnych stavov, ktorý máme celý deň, do toho pozitívna. A naša moderná doba na to samozrejme reaguje. A reaguje na to veľmi rýchle a samozrejme povrchne, pretože doba, v ktorej žijeme, je povrchná. Ten komerčný systém nám naplní žalúdky, ale zoberie nám samozrejme akúkoľvek duchovnú víziu, že život má zmysel. A pokiaľ sa človek ponorí do hĺbky tržného systému, tak vlastne žiadna vízia do budúcnosti tu nie je. Len mať lepšie auto, lepší barák, lepšie veci. A keď to už 2-krát, 3-krát vymeníme, zistíme, že to je len auto, že to je len barák, ale že nám to nedáva vnútorné, duchovné potešenie a že nám to neprináša radosť, ktorá je nejakým spôsobom stabilná. A tento svet nám samozrejme potom ponúka radosť v úvodzovkách. A to je eufória. Už mladí ľudia, keď sa pozriete, tak aj keď som ja bol mladší, moc som nechodil po diskotékách, pretože som si našiel eufóriu v inom mieste, než v tom, aby som chlastal a behal, tancoval na diskotékách, ale dnešná doba nám ponúka kopec koncertov, filmov, zábavy, ktorá nám veľmi rýchlo urobí radosť. Ľudia potom tak skáču úplne fanaticky až v radosti, v šťastí, a môže povedať, že toto je normálny jav, že ľudia sa chcú baviť. Ale bavíme sa tak, aniž by sme si toho všimli, že z radosti prejdeme do eufórie, do vysokých, aj keď pozitívnych stavov, ktoré ale nechápeme. Ja by som definoval eufóriu ako stav, kedy sa človek vonkajším alebo aj vnútorným pričinením
dostane do vysokých pozitívnych stavov, ktoré nemá absolútne pod kontrolou a nechápe ich. Nejde o to, aby človek mal eufóriu pod kontrolou, ale aby som chápal, prečo to tak je. A v momente, keď nechápem, tak som ja pod kontrolou eufórie. Často sa stáva, keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sa vyeufrujú, ako ja hovorím, do tých vysokých pozitívnych stavov, ktoré vyžierajú paradoxne veľa energie, aj keď ju vytvoríme, tak majú tendenciu dostať do tohoto stavu kopec ľudí okolo seba. Ja keď som bol v eufórii, tak som povedal, ty, pozri, aký mám korun, poď kúkaj, a ty tiež do tej eufórii. A tlačil som na kamarádov a všetkých, aby boli tiež tak šťastní ako ja, keď som našiel nejaký kameň. To je moje také oddelenie štúdia eufórie a zistil som, že nikoho to nezaujíma. A dokonca, keď som bol medzi zberateľmi a bol som v eufórii, že som niečo kúpil, trebárs na budúce strašne lacno a bol som akoby šťastný, tak som tých kamarádov šutráckých nutil, aby boli šťastní tiež a oni mi trebárs závideli a posielali mi negatívnu energiu. A v ten moment som cítil, že sú po mne chladní. Tá eufória je veľmi zaujímavá v tom, že väčšinou prechádza z tých šťastných stavov do stavov depresí, do stavov nešťastných. Čiže vyletíme kam si nahoru a potom zletíme kam si dolu a nevieme prečo. Pokiaľ si človek s eufóriou začne, tak je to zo začiatku veľmi krásny stav. Človek vyletí, letí, znáša sa, nechce nič iného. Stáva sa eufória určitou drogou. A myslím si, že v dnešnej dobe je eufória v tom komerčnom systéme náhražka tej skutočnej radosti, ktorú človek môže vygenerovať vlastným tvorčím spôsobom sám zo seba. A ešte, aby to nebolo tak jednoduché, tak často sa eufória a radosť striedá. Človek vyletí, keby sme to dali graficky, ako to majú doktori, keď merajú teplotu, a neviem, v nemocnici to tak býva. Eufória, vyletíme hore, potom je tam kúsok radosti, zase vyletí eufória a máme z toho taký guláš, že my sme presvedčení, že nám je dobre, že sme šťastní, ale už sa nepýtame ostatných, či sme im príjemní. Ja môžem povedať, moja skúsenosť je taká, že keď som bol v eufórii vždycky, a ja som bol šťastný sám za seba, tak som bol ostatným ľuďom okolo seba nepríjemný. Pretože moja pozitívna eufória, moje šťastie bolo, dá sa povedať, sebecky založené na nejakom sebeckom úmysli a tí ostatní okolo mňa to moje poskakovanie nechceli zdieľať, pretože si povedali, toto je nejaký ojeb, to tu nám niečo tlačíš do hlavy, čo my nechceme. Potom som študoval, jak funguje radosť, ktorá vychádza znútra a môžem povedať, že keď je človek má skutočnú radosť sám v sebe, tak to je stav, ktorý človeka dokáže zharmonizovať do určitej rovnováhy a v tejto rovnováhy máme lepší prehľad o sebe, o ostatných, viacej chápeme ostatných, sme viacej otvorení. Je to stav, ktorý sa dá prirovnať k určitému duchovnému poznaniu, ale není to stav, v ktorom lietame až po plafón radosťou a šťastím. Je to stav radosti, kedy sme sa vyvážili a veľmi často si tento stav ani neuvedomujeme a máme pocit, že takáto rovnovážna radosť by mala byť normálnym stavom, v ktorom žijeme. Pretože v skutočnosti radosť by mala byť každodenná záležitosť a pokiaľ by človek na sebe duchovne pracoval a mal by úspechy, tak by v takomto radosti žil od rána do večera, aj keď medzi tým občas by bol nasraný a mal by nejaké debky a nejaké riešenia. A krásny príklad som zažil včera a hovoril som si, no pôjdeme na prednášku o radosti a eufórii. Je to téma veľmi zaujímavé práve tým, že medzi radosťou a eufóriou býva takáto malinkatá milimetrová niancia a často sa eufória a radosť prelína. A je to asi preto, aby sme sa naučili sami seba vidieť v momente, kedy máme radosť, aké máme výsledky, keď sme radostní, aké máme výsledky, keď sme v eufórii. Tak ja zase začnem u kameňov. Včera sme išli s Oldom do Bratislavy a po ceste sme sa zastavili jedného kamaráda, o ktorom som robil knížku o železných kremeňov. Je to už starší pán, ešte z 60 rokov má a zobrali sme kamarátku, on predáva železité kremene, tak sme
sme tam prišli, to sú také rezané, krásne, červené kamene. No a on mal obrovskú radosť a eufóriu, že ideme kupovať kamene, že vyrobí peniaze, pretože má 2 synov hladných, ktorí musí strkať prachy a tak. Je im okolo 30 rokov, väčšinou v takom veku sú už tí synovia veľmi hladní, už potrebujú veľa peňazí od babky, od detka, pretože je treba, aby si užili eufórie. No a tak sme nakupovali kamene, ja som si vybral pár kamienkov, tá kamarátka si brala hromadu, nechala tam hromadu peňazí a ja som si tiež kúpil niečo a bolo to také poskakovanie euforické. V podstate to bola len taká menšia cvičná predpríprava na to, aby som skočil tej maximálnej eufórie. Ja som vedel, že doma, kde má zbierku, má acháty. Ale aké acháty? Maličkaté, krásne achátky. A už čo som tam bol minulé 2-krát, tak som ich strašne chcel. Vyslovene som po nich túžil. Eufória prichádza väčšinou vtedy, keď sa vyplňujú naše túžby. Niečo, po čom egoisticky... Samozrejme, keď niečo chceme, vždycky je to nejaký egoistický úmysel. Takže ja som nenápadne povedal, Franto, nemôžeme ísť na tú zbierku, Olda sa určite chce pozrieť na železné kremene, ktoré nevidel. A už som mal v hlave tie achátky v tom šupličku. No, tak Olda sa tam pozeral, pochválili sme mu zbierku a potom som sa opýtal, no, Franto, a čo tie acháty? Jo, to pripravím. A máš ich tu v šupličku, že? No, ja bych na ne zapomněl, vytiahol ich. A ja som videl ten achát, ktorý sa mi páčil minule. Bol som s ňou úplne na vetvi. Som vedel, Franto, prosím ťa, tento musím mať. A už som sa začal variť v eufórii. Už sa mi začali klepať ruky. Zaujímavé je, že radosť a eufória ako 2 rozdielne energetické stavy sa dajú definovať cez fyzické telo. Pokiaľ sme v radosti, skutočnej harmonickej radosti, kedy človek pochopí nejaké veci, vyváži si, tak je naprosto kľudný, vyvážený, má prehľad vlastne aj nad telom, to telo spolupracuje. Ale keď sme v eufórii a niečo strašne chceme a letíme si do šťastia, tak sa človek takto klepe, alebo sa posere, alebo proste nejakým spôsobom tá energia sa chce z tela dostať von. Mne sa zatiaľ klepali ruky a celý som sa klepal vnútorne, videl som ten achátik, našiel som ešte jeden, ktorý sa mi tak páčil, tak som ich takto kúkal a Franta to vyčúchal. Sme kamarádi, ale vyčúchal, že sa varím. Ale Franto, prosím ťa, tak tie 2 achátky, tak mi daj nejakú cenu, ja ti zaplatím, čo si povieš. Kúkal ma, ne, to ja pripravím a na budúce to ako celú sadu ti predám. A ja som vedel, že v celej sade, ja som chcel len tieto 2. No a on na mňa kúkal, tak sme sa tam trochu handrkovali, už to chcel zabaliť, ale ja som na neho tlačil, Franto, a tie achátky musí mať, tak len pre mňa urobí radosť. Paradoxne, keď je človek v eufórii, tak vyzýva ostatných, aby mi urobili radosť. Ja už som bol za hranicou nejakej pochopiteľnej radosti, ja už som proste len niečo strašne chcel. Zajímavé je, že tá eufória stavia často na tých negatívnych, egoistických cieľov. Egoistický cieľ je, aby som bol trebárs ja osvietený a dokonalý. Je tiež egoistický cieľ. Aj na tom sa dá postaviť eufória. Egoistický cieľ je aj to, aby moje deti žili šťastne a harmonicky a prestali brať drogy a boli úplne v pohode. Samozrejme, bereme im slobodu. Chceme pre nich dobro, ale naše dobro. Nevieme, čo je dobro pre nich. Je veľmi veľa úmyslov, ktoré sa tvária veľmi pozitívne, ale majú egoistický, sebecký základ, aby nám bolo dobre. Toto bol tiež egoistický základ, naprosto jasný. Ja som chcel tieto 2 krásne achátky, už som ich videl u seba vo vitrinke a bolo mi jedno, koľko budú stáť. To som si myslel, ako, že ma nemôže cez prachy dostať. Taký achát môže stať maximálne 250 korún, že viacej nie. Tak Franta nakoniec, keď som sa takto uvaril, už som sa celý klepal, povedal, no dobře, tak ja ti prodám, ale 500 chci za jeden. Tá eufória trošku robila hup, poskočila dolu, ale hned zase poskočila hore, hovoril som si 1000, mám uprdele. Tak som mu ich hneď zaplatil, zobral som si 2 achátiky malé, potom sme išli Oldom a autom a som hovoril, no, to som preplatil. Naraz už začali človeku ísť tie reálne ceny do hlavy, ale hovoril som si, ale to je jedno. Potom som hovoril, ten Franta, on je to hodný chlap, a je zvyknutý, že vždycky ho všetci odrbú, že vždycky príde nejaký obchodník a ten ho zrazí na kolena s cenami. A naraz, keď
mal akože kamoša, tak zase on odrbal mňa, akoby keď videl, že ma môže cez tú eufóriu dostať, som sa venoval, tak to asi chodí. No tak potom, keď už tá eufória chladla, tak sa človek začala krútiť, hovoril 1000 korún, no, to také blbé achátky. Sú síce pekné, ale malé. Priniesol som, ešte sme sa zastavili na ceste u kamarádov, tak tí to videli, tí tiež akože nič moc za tie prachy. No, takže tá eufória ma začala vychladzovať a dostal som sa do stavu, kedy som si začal už pomalu aj toho ľutovať a šrotoval som. Je zaujímavé, že keď eufória odchádza, tak nás privádza do častého šrotovania, či sme to urobili dobre alebo nie. Pokiaľ človek má vnútornú radosť, ktorá je naozaj harmonická, tak tento stav nikdy nezažijete. Človek je v podstate v harmonii a neuvažuje o tom, či to bolo dobré alebo zle, čo práve urobil v tej radosti. Pretože to berieme tak, ako to je. Sme otvorení v tej duchovnej sfére. No a potom sme išli s Oldom od tohoto kamenára na kamene. Pretože budeme točiť tiež také klipy z Pokojovic o kameňoch, tak ma tam natáčal, kopem kamene, pár korundíkov sme našli, samozrejme to prestriháme tými veľkými krásnymi nálezmi, ktorý už nikto nenájde, pretože všetkých mám doma ja. No a v ten moment zvonil telefon. A volal mi tento zberateľ, ktorého sme boli, kde som kúpil práve tie acháty za tých 1000 korún. A on mi povedal, čau Marceli, ale taký akože po telefónu moc to nepovedal. Hele, víš co, za 2 acháty za 1000 korún, to je blbost. Hele, nech si je, máš u mě tu 1000 doma. A jsem povedal, Franto, to ti děkuju moc, to jsi mě potěšil. 1000 nechcem, nechaj si ju. Ne, to ne, tak si vybereš za 1000 korun mě kameny, jiný, na příště. Tak co povedal, tak to jo, to beru. To, akože to byla nějaká výmena, alebo tak. No, ale v ten moment som zažil niečo ako radosť. A tú radosť mi urobil práve Franta, u ktorého zvíťazilo kamarátstvo nad chamtivosťou k peniazom. A toto funguje tiež, že my si môžeme navzájom urobiť radosť, keď vidíme pochopenie u druhého človeka. Eufória funguje veľmi podobne, ale na základe tlakov, ktoré nazýva manipulácia. Človek má často eufóriu, keď donúti naše detičky niečo urobiť a pod tlakom to oni urobia, aniž by sami chceli. Vtedy vzniká eufória, máme šťastie, sme hotoví z toho, akým spôsobom sme ich donútili sa zmeniť k lepšiemu. Ale pokiaľ niekto slobodne, a ja som do toho Frantu vôbec netlačil, ani nám napadlo ho tlačiť, aby si to v hrobe srovnal, že sme kamarádi a že toto sa medzi kamarádmi nerobí. A on na to prišiel sám a urobil mi strašnú radosť. A môžem povedať, že v tej radosti mi naraz všetko docvaklo. Docvakla mi tam moja eufória, docvaklo mi aj to, že vlastne tie achátky nepotrebujem a že kľudne by som ich mohol niekomu dať, treba v tým medunovým, keby sa mi páčilo. Naraz sa to všetko otočilo na ruby a radosť mi, tá vnútorná, ktorá sa vygenerovala na základe toho, že som videl, že niekto sa sám na základe vlastného chápania zmenil a dokázal zmeniť svoje rozhodnutie, ktoré bolo spojené s chamtivosťou. Toto bola pre mňa, by som povedal, veľmi pekná situácia, kedy som mal duchovné cvičenie mojej eufórii, ktorá bola položená na chamtivosti a potom, kedy som mal radosť a v ten moment, keď tá radosť sa generovala, som sa pozoroval. Mne sa vôbec neklepali ruky, ako pri tom kupovaní tých achátkov. Ja som mal radosť a môžem povedať, že Franta mňa tým vstúpil viacej v očiach a asi tá radosť bola z toho, že sa máme viacej radi ako ľudia, že sa viacej vážime oboj strane a že naraz on urobil niečo, aniž by som ja po ňom chcel zmenu, ale že sám na sebe duchovne zapracoval, pretože toto je duchovná práca, okolo 1000 sa nepracuje, to sú peniaze, to tak musí byť, musíš brať, nesmieš dávať a naraz sa v ňom niečo pohnulo a to priateľstvo zvíťazilo nad chamtivosťou. Pre mňa to bolo obrovské duchovné cvičenie, čo sa týka eufórie a myslím, že na budúce, keď už nejaký kameň budem strašne chcieť, tak nebudem do nikoho tlačiť, keď mi povie, nie, ja ti ho nechcem predať, tak poviem, dobre, tak niekedy na budúce. A je to ťažká samozrejme záležitosť, pretože zberateľstvo je postavené na tom, že niečo chceme, že chamtivosť je na prvom mieste, pretože chcem mať najlepšiu zbierku v Petroviciach, čož už mám, tak by som chcel mať najlepšiu na Sušicku, čož už tiež mám.
Na Plzeňsku, no to neviem, ale asi áno. No a takto by sa človek chcel do celého sveta rozšíriť a byť najlepší, to, čo má, aby bol najviac obdivovaný, aby mi najviac závideli. Aj toto je v tom zberateľstve veľmi dobre zakorenené, že potrebujeme, aby nám závideli, pretože keď nezávidíte ten kameň a prajete ho, tak prečo zbieram, že? Aby som mal lepšie. Tam tie negatívne vlastnosti samozrejme vznikajú a pre mňa to zbieranie kameňov je taký študijný, dá sa povedať, študijná oblasť, kde sa môžem sám seba študovať a načapať pri rôznych negatívnych úmysloch a samozrejme eufória to je niečo, čo študujem už roky na kameňoch, pretože tam ju nedokážem zvládať. Niečo proste strašne chcem, niečo, čo strašne milujem, čo je len pre mňa a kde sú všetky tieto aspekty naskladané jeden za druhým a keby človek rozobral len jednu eufóriu, ktorú má, tak naraz objaví v sebe toľko bielých miest, toľko vecí, čo sa skrýva za tým šťastím, ktoré vyletelo až k nebesiam a potom sa dostalo dolu. Môžem povedať, že keby sme študovali naše pozitívne energie a negatívne energie, tak človek je svojimi myšlienkami do určitej miere obmedzený. A síce my dokážeme vytvoriť veľké množstvo pozitívnych energií, ale dokiaľ sme vo fyzickom tele, dokiaľ sme ľudia nohami na zemi, tak sa môžeme dotknúť tých vysokých energetických sfér maximálne do bodu, kde sa to láme a ako sme na tých sedeniach získali informácie, tak v podstate druhá dimenzia, ktorá je prepojená s tou našou, je ten priestor bez času, ktorý začína obrovskou pozitívnou energiou, ktorú už ale človek sám nedokáže prebiť, keď to takto poviem, jednoducho. To znamená, ako by to boli určité vrstvy. My vytvoríme obrovskú eufóriu, alebo aj radosť. A táto energia sa dotkne tak maximálne toho priestoru bez času. To sú naše možnosti. Keď umierame, tak ten priestor bez času nás pojme do tejto krásnej dimenzie, vysoko pozitívnej. Keď sexujeme a máme orgazmus, tak sa tiež tak chvíľkové dotkneme tohoto, čuchneme si. Míra vždycky riešil, že ako keď po smrti človek umrie, že čo sa tam ako deje, je tam sex, tam už ako to pohlavie není, sex už není, hovorí, Ježišmaria, tam nepíchaj, tam seru na to. A som povedal, no ale ten orgazmus, keď máš, ten najkrajší, tak tam sa takouto energiou začína. Tak to vyvalil oči a nejak to nebral, ale myslím, že všetci ako tu sedíme, budeme mať skorej alebo neskorej možnosť si to overiť na vlastnú kožu, no na kožu už nie, ale na vlastné chápanie, pretože všetci ako sme tu, raz umrieme a zase sa raz rodíme a či to tak je alebo nie, to si vyskúšame na vlastnej skúsenosti. A nie je nič cenejšieho než vlastná skúsenosť. To vám môže hovoriť o minulých životoch, o smrti, kde kto čo chce, ale pokiaľ si to nezažijeme na vlastnú kožu, tak človek môže veriť, čo mu chce, ale nechápe zatiaľ, ako to môže všetko fungovať. Často sa ale stáva, že nám umrie niekto blízky, niekto, koho máme radi, a potom, keď vám odchádza človek alebo zvieratko, u zvierat je to tiež takto veľmi silné, aspoň u mňa to tak bolo, z náručia, keď tá duša nejakým spôsobom letí z toho tela, tak je to veľmi markantné. Ja som to zažil u tej mojej fenky Maggie, keď umrela, tak to bolo veľmi zaujímavé. Samozrejme, umrel mi v náručí a bolo to také dojemné, viezol som ju v aute, tiež človeku emócie utiekli, plakal som a také tie veci, ako ľudia normálne robia. No ale mal som furt pocit, že ten pes nie je mŕtvý, že tam tá duša v podstate je, keď pes spí, tak vieme, že žije. Proste cítime ho tam. Keď človek spí, aj keď je ožratý, väčšinou vieme, že je tam tá duša. Berieme ho za živého. Keď človek vidí na ulici opitého, pogrcatého, tak povie, to je užralec a ideme ďalej. Ale keby sme videli na ulici mŕtvého, tak to cítime všetci. Není tam proste to, na čo sme zvyknutí, není tam tá duša. A mne sa stala taká vec, že keď som priviezol toho psíka mŕtvého domov, dal som ho na gauč, na jeho miesto a ja som na ňu kúkal, tá tu je, nedýchala nič, ale bolo to mega proste. Cítil som ju energeticky. Potom som sa šiel vykúpať, aby som stiahol emócie, vrátim sa a už na tom mieste mega nebola. Už tam bol proste nejaký chlpatý psík, ktorý mi bol naprosto cudzí
a už mi vôbec ani nevadilo, že sme ho zakopali a nemal som žiadny pocit, že prichádzam, že dávam do zeme cudzí tvor v podstate. Takto funguje asi to, keď ľudská duša opustí telo a keď opustí aj samozrejme zvieracia duša telo, že naraz to vycítime, máme na to senzory podvedomé a cítime, že ten človek už žije, alebo už je preč a cítime dokonca ešte nejaký čas aj tú dušu, ktorá ešte nie je prelnutá do priestoru bez času a ešte nejakým spôsobom jednou nohou tu je a my ju vyčuchávame. No ale, aby sme sa vrátili k našemu tématu radosti a eufórie, myslím si, že dnešná doba sa snaží zúfale nájsť rôzne systémy, akým spôsobom si udržať radosť a eufóriu čo najdlhšie. Aj duchovné sféry sa snažia samozrejme a v momente, keby človek urobil prednášku, ako byť úspešný v našej dobe, ako byť bohatý a pritom duchovne na výši, ako sa dostať ďalej nad ostatných, tak prídu davy ľudí, pretože toto zaujíma každého. Nie ako pracovať na sebe, ale ako všetko očúrať, ako všetko ojebať, ako všetko zhrabnúť len pre seba. V Nemecku to funguje úplne úžasne, tento systém. Tam, ako hovorím, pár rokov som tam žil, takže videl som ľudí, ktorí chceli vymeniť za peniaze duchovnú, dá sa povedať, úspešnosť. A v momente, keď im niekto povedal, že pokiaľ chcú byť v duchovnej oblasti úspešní, tak je treba pracovať hlavne tvrde na sebe a že to nie je žiadna prdel a že to bolí. A keď sa pozrieme na rôzne náboženské smery, tak vo väčšine z nich vám začnú omýľať o hlavu, že to je utrpenie ten život. A že je treba trpieť. Kresťania myslím, že takéto nejaké formule majú. Majú to aj iné náboženské, dá sa povedať, skupinky. A málo kto ale sa snaží vysvetliť, prečo tu je nejaké utrpenie. Prečo trpieť? Akým spôsobom trpieť? Čo to utrpenie vlastne je? A ja môžem povedať, že môjim štúdiom utrpenia a pakárne, ktorá tu je, som zistil veľmi jednoduchú vec, že človek trpí pretože nechápe. A celé to utrpenie je jednoduchá vec. Nechápeme veci okolo seba. Nechápeme seba, nechceme chápať druhých, nechápeme svet, v ktorom žijeme a toho nechápania sú tisíce a tisíce rôznych odvetví a oddelení. A asi preto sme sa narodili a inkarnujeme do fyzického sveta, aby sme kúsok po kúsku viacej chápali. Aby sme chápali fyzický svet, aby sme chápali svoju vlastnú dušu, aby sme chápali to, ako sa stať lepšími ľuďmi, čož samozrejme každý má v sebe ako nejaký motor, aby sme lepšími boli. Poznám málo ľudí, ktorí chcú byť horší. Neviem, či niekoho takého poznáte, že by človek povedal, tak, ja chcem byť teraz ešte väčšia svinia, než som, mňa to baví, mne to prináša radosť a šťastie a uspokojenie v živote a budem teraz ubližovať ešte. A hovorím treba často o Hitlerovi, ako o takom určitom príklade diktátora, človeka, ktorý sa dostal k absolútnej moci a myslím si, že aj on nechcel nikomu nič zlého. On mal svoju slepú vieru, svoju slepú pravdu, po ktorej išiel a veril, že očistí svet od zla, od Židov trebárs, od Slovanov, od Grékov a neviem koľko vlastne, akorát aby Nemci zostali. A myslel si, že tým pádom vytvorí rasovú čistotu a on tomu tak slepo veril a tak silne tomu veril, že zblbol všetkých Nemcov a to neboli hlupáci, tam boli inteligentní ľudia, ktorí mu na to skočili a išli ako šik, ako dav za ním a jeden jediný človek dokázal svojou demonstratívnou vierou, ktorá bola plná eufórie, síce negatívnej, eufória môže byť aj negatívna, samozrejme. Keď sme v depresiách, to je to isté, ako keď sme v eufórii a v šťastí. To sa veľmi často strieda. No a trebárs ten Hitler je príklad človeka, ktorý mal určite v minulých životoch duchovné výsledky a veľa na sebe pracoval, pretože ináč by nemal tak obrovskú silu slova, ináč by mu ľudia neverili. Každý z nás má nejaký senzor vnútorný a cítime, či ten druhý človek, ktorý nám niečo vykladá, už v minulých životoch niečo pochopil, či tých životov má viacej alebo menej a podľa toho sa orientujeme v našej viere a snažíme sa mu buď
Automaticky mu veríme, otvoríme hubu, povedali, ten tak pekne hovorí. Keď som bol v Nemecku, tak sme robili výstavu v miestnosti, kde bola podpísaná Mnichovská zrada a tá kamarátka, ktorá bola šéfka tej výstavy, povedala, tu dáme tie tlampače, také tie na uši, tie sluchátka a dáme tam Hitlerové prejevy. Ja som ich počúval, hovoril som si, ty vole, veď on nič nehovorí konkrétneho. On len tam huláka, aký sme dobrí, aký musíme vládnuť svetu. Ježišmaria, veď keby to dneska tu niekomu povedal, som všetci vysmejú, ale v tej dobe ho všetci žrali. A môžem povedať, že na takéto elementárne, jednoduché, dá sa povedať, nájazdy, ktoré on robil do ľudských duší, sme v tej dobe asi počuli. Tí ľudia na to počúvali. A ešte bolo veľmi pekné, to už som párkrát na prednáške hovoril, že ja som tam za rohom strážil tie sluchátka, aby ich nikto nešlobol, pretože aj v Nemecku sa kradne. A tak som videl tých ľudí, čo tam chodili, ich tam bolo strašne málo, pretože to bola česká hudobná noc. No a Češi, toho nikoho nezaujíma v Nemecku moc, to bolo strašne, tam bolo propadák to bol, málo ľudí. No ale keď niekto prišiel, dal si tie sluchátka, chodili tam tak znechutene, pretože tam tie sluchátka, počúval ten Hitlerov prejav. A naraz nasal tú eufóriu, tú negatívnu a pozitívnu eufóriu z tej doby Hitlera, ten Nemec. Nadýchol sa, bolo na ňom vidieť, ako sa rozžiaril, ako tú energiu z toho Hitlera, z toho nasal. A potom sa naraz zarazil. Kúkol sa, či sa niekto kúka. Pretože samozrejme toto je zakázaná eufória, to už bolo, to sme tú vojnu prehrali. Rýchle dal tie sluchátka, otočil sa a zmizol. A to tam neurobil jeden človek, tam ich bolo 5-6 a ja za závesom som takto kúkal, mal som z toho strašnú prdel, ako sa ešte tí dnešní ľudia na toho Führera chytili. A samozrejme, nechytili sa na nič iného, než na jeho duchovné poznanie, ktoré možno bolo veľmi ďaleko. A ten človek bol v duchovnej sfére možno veľmi vyspelý, ale mohol, a to môže každý, zneužiť svoju duchovnú vyspelosť aj takýmto smerom, že pôjde cestou negatívnou. On si to ten človek samozrejme potom odserie v ďalších životoch, ale to už je iná vec. A keď hovorím o tom Hitlerovi, tak on bol, dá sa povedať, vo svojom vlastnom živote vegetarián a choval sa ako klasický kniežor, to znamená človek, ktorý má totálnu disciplínu, totálny poriadok vo všetkom, bol top. A väčšinou sa takto prejavujú ľudia, ktorí v minulých životoch prešli kláštormi a my hovoríme, že boli kniežouri. No ale vybudoval si takúto vieru a vybil milióny ľudí a bola to, myslím, pre nás všetkých obrovská skúsenosť, natoľko veľká, že už potom po druhej svetovej vojne sme nerobili žiadnu tretiu a do tej doby sme robili jednu vojnu za druhou, mali sme takú zábavu vybíjať sa navzájom. Teraz už to nerobíme, teraz sme vymysleli nový systém, duchovný, tržný a točí sa to všetko okolo peňazí. A mne prišlo veľmi vtipné, keď som tu bol v Bratislave teraz pár dní, a nie je to len v Bratislave, ako ten tržný systém sa snaží urobiť to, aby ľudia sa tvárili aspoň, že sú úspešní. Tu v Bratislave, neviem, či ste si všimli, každý si kupuje drahé auto, pokiaľ môže, nejaké pekné fáro, človek to zaplatí treba na leasing, to nevadí, hlavne, že v tom aute ide a Bavoráci, Mercedesy, len sa to tým hemží. Škodovku starú 120 som tu ešte nevidel, to u nás v Čechách ešte jazdí. A na tomto je veľmi pekná jedna vec, asi aj symbolická, že veľa ľudí jazdí v nádherných autách, luxusných a tvária sa, že im hovno nesmrdí, ako hovorím, ale jazdia po rozbitých cestách, ale totálne rozbitých cestách, po ktorých sa skoro jazdiť nedá. A toto je odraz dnešnej doby. Každý chce vyzerať ako Pán Boh, ako hviezda a je mu úprdele, kde sa nachádza, v jakom prostredí, čo sa deje okolo neho. Môžu tu byť diery metrové, môžu tu do tej auta padať. Ten, čo padne, má smolu, ja to obídem. A vzniká niečo ako verejná ľahostajnosť. Všetko je ľuďom uprdele a každý sa snaží ukradnúť si len ten svoj koláča čo najviac a mať sa dobre a tváriť sa, že sa máme najlepšie. Väčšinou, ale v tej oblasti duchovnej sa ľudia cítia osamotene, pretože nám chýba niečo ako
pocit, že patríme do nejakého kolektívu, že sme ľudia, že sa môžeme mať všetci navzájom radi. A toto trebárs konkrétne Hitler veľmi vychcane využil svoj prospech. On vykladal, my sme jedna veľká rodina, my sme Nemci, budeme vládnuť svetu. Na takejto blbosti sa všetci, aj tí chytrí, inteligentní doktori, profesori a tak ďalej, chytili, kývali hlavou a išli vraždiť ostatných. A toto si myslím, že v dnešnej dobe absolútne chýba, že by ľudia dokázali byť k sebe otvorení, že by sa mali radi. A myslím si, že celý duchovný vývoj spie predsa k tomu, veď to je jednoduchá formula. Pracujeme na sebe tak dlho, aby sme dokázali byť otvorení a mať rady ostatných, aj s ich chybami, aj s ich vrtochmi. Dať slobodu ostatným není jednoduchá vec. Začíname väčšinou v rodine a tam už je to pekná pakárňa, skúste dať deťom slobodu, aby vám neskákali po hlave a oni budú skákať po hlave a tým pádom sa človek môže zaseknúť a už sa nechce púšťať ďalej, než za prach svojej rodiny. Ale myslím, že žijeme v spoločnosti, ktorá je celkom ľudí a tá spoločnosť nás veľmi rýchle dostala od komunizmu, kedy sme si boli ľahostajní, ale ľudia, by som povedal, sa mali trošku viacej radi, do spoločnosti, kedy sme si úplne ľahostajní a ide len o peniaze, o chamtivosť a tým pádom nastáva disharmónia. Myslím, že to je na druhú stranu veľmi dobré, pretože čím skorej bude väčšia pakáreň, tým skorej si to ľudia uvedomia. Na jednom sedení kedysi dávno prišiel nejaký človek, ktorý sa ma pýtal, že má problém, že nevie koho voliť, že sú to všetko svine, že sú to všetko politici, ktorí idú kradnúť, že nie je žiadna politická strana, ktorú by mohol človek akoby zvoliť, aby urobil dobre, ale že zase má tú občiansku povinnosť, ako nám to nakecajú voliť. A tak som si povedal, no dobre, na sedení sa budeme pýtať, koho voliť, no pre mňa to bolo také ako celkom cestné sa opýtať na takúto kravinu, ale potom sa ukázalo, že to kravina není. Tam prišla odpoveď veľmi zaujímavá, že pokiaľ chce zmeniť systém, a pokiaľ chce urýchliť zmenu tohoto systému, tak by mal voliť najväčších hlúpov. V podstate tých, čo to najrýchlejšie zlikvidujú. Tú stranu, ktorá sa najviac postará o to, že sa vytuneluje štát, že sa vytuneluje morálka a viera. A teraz myslím, že to ide veľmi milovými krokmi a že to je veľmi úspešná práca našich politikov. A myslím, že sa dočkáme toho, že príde nejaká zmena. Ale vo väčšine prípadov, keď človek očakáva zmenu, tak takáto zmena prichádza v režimu, ktorý naprosto neočakávame. Všetci sme čakali v roku 2012, že to bude presne podľa logického proroctva. Nebolo nič takého. A nevieme, ako to bude. A teraz si myslím, že tá doba je o to neistejšia, že nevieme, či sa niečo ešte stane, alebo nestane. Visí to nad nami vo vzduchu ako Damoklov meč a môže niečo prísť, čo sa týka ekonomiky, politiky, môže prísť problém s prírodou, to počasie si robí, čo chce, chvíľu je teplo, chvíľu je zima, no to sú také výkyvy, človek ide z Čiech od nás ráno 7 stupňov, tu 26 večer, takže to sú také ako veľmi zaujímavé, teplotné a ľudské telo na to nie je samozrejme zvyknuté, takže detičky nám marodia, nevedia čo a jak. No ale vráťme sa k našej radosti a eufórii. Neviem, či ste videli niekedy také tie sochy toho Budhu, ktorý sedí v tej lotosovej pozícii, usmieva sa ako debil, to ako ináč sa dá nazvať, že má taký priblblý úsmev a má všetko v paži. Aspoň takto človeku pripadá. A myslím si, že tento stav je pre nás nepochopiteľný, pretože je to stav asi radosti a šťastia, ktorý dokázal vygenerovať človek, čo dosiahol poznania a vlastne jeho vedomie už je na druhej strane než naše. Taký Buddha, keď žil a sedel v tejto pozícii, tak bol ohromnou osobnosťou už len tým, že takto sedel. Pretože my všetci, ako cítime, že človek je živý alebo mŕtvý, cítime, že človek je šťastný alebo nasratý, tak vyčucháme, že ten človek, ten Buddha, dosiahol poznania. A každý z nás má vnútri určitý orgán pravdy, alebo ako by som to nazval. V ten moment obrazne klakneme na kolená, pretože vidíme človeka, ktorý
je v svojom poslednom živote, ktorý dosiahol poznania skutočného. A čo z neho ide, to nás naprosto dostáva na tie kolená. A ide z neho totálna láska, pochopenie a my to pociťujeme ako šťastie. To je moment, keby sme sa stretli s takým človekom, kedy naozaj vygeneruje skutočnú radosť nikto iný než my sami. Naraz nás zasiahne vlna energie veľmi pozitívnej a v podstate ten náš pozitívny princíp svedomie klakne na kolena, obrazne povedano, a vytvorí ako spätnú vlnu ohromnú lásku k tomu človeku. Takže tam do takého priblblého živého budu sa zamilovali všetci, aj tie muchy, čo na neho vlezli, tak popadali od úžasu, pretože toľko pozitívnej energie, že sme zatiaľ už žiadneho človeka nevideli. Takto môže vyzerať radosť, ktorá prechádza potom do eufórie. Ja by som povedal ešte, že taký Budha živý, nie tá socha, skutočný, mal okolo seba takých 20-30 metrov nebezpečnej zóny. Tam, keď sme prišli, tak sme sa pripostrali, šli sme po tých kolenách a zamilovali sme sa do toho človeka, či to bol chlap alebo ženská, po hlave nehralo rolu, všetci sme chodili okolo ako v úžasu. Potom, keď sme tú zónu opustili, tých 30 metrov, tak tam už bol normálny svet, ktorý poznáme. Tam sme naraz, ty vole, to byl nářez. Tak sa to povie v Čechách aspoň, neviem ako na Slovensku, podobne. Tak tam sme potom za tých 30 metrov chytili eufóriu, pretože sme zažili nejakého človeka, akého nikdy predtým. A ten Budha nebol ani zhulený, ani svetovaný, ani ožratý, ani nežral antidepresíva, pretože podobne sa dneska tvária ľudia, ktorí sú nadrogovaní. Ja som videl v Sušici veľa takých budhov, tak kumá sa, smeje sa, ale žiadna taká energia z tohoto človeka nešla. Ten Budha bol naprosto pri smysloch, bol nohami na zemi a mal naprosto jasno nad celým fyzickým svetom. A keď toto človek má v hlave ako pochopenie, tak sa všetci z toho posereme. To je normálna vec. Tak to proste chodí. Tak to vnútorne cítime. Čiže z neho išla obyčajná ľudská radosť, tá najjednoduchšia, čo existuje, ale najobšírnejšia, čo existuje, pretože tá radosť vychádzala z chápania všetkého, celého fyzického sveta. A tí ľudia, čo ho zažili, potom, čo by sme my robili na mieste, keď by sme to zažili, takého človeka? No tak jasné, že sa budeme obyčiť. Už sme videli, ako sa ten Budha priblbl smial, tak kúkneme do zrkadla a začneme krútiť ksichtom, aby sme sa tvárili takisto ako ten Budha, aby sme boli takisto dobrí a milovaní a šťastní a v pohode ako on. A myslím, že pokiaľ človek nenásledoval cestu utrpenia ako ten Budha, pretože to, že sa stal takýmto dokonalým človekom, je výsledok obrovského utrpenia, ktoré mal za sebou. A čím bližšie bol poznaniu, tak tým väčšie utrpenie zažíval, jak so svojím egom, tak s fyzickým telom, tak so svojím vedomím. A táto čerešnička na torte, že sa takto tvárila, že šla z neho taká energia, to bola vlastne až tá záverečná scénka, ktorú nám na svete previedol. A potom si už niekam fúkol a už išiel na druhú stranu. No jo, on si odišiel a my sme tu zostali sami. Tak nám nezostalo nič iného, než robiť tí sochy tých budhov, čo sa takhle priblblo usmievajú. A potom tu zostalo kopec ľudí, čo ho poznali, alebo čo sa tvárili, že ho poznali. Tak tí samozrejme zažili obrovské sekundárne šťastie z kontaktu s týmto človekom a vo veľa prípadoch ho začali napodobovať. Začali sa takto usmievať. Začali poučovať, začali kopírovať jeho slova, začali kopírovať jeho pohyby. A myslím si, že takéto kopírovanie tých dokonalých ľudí nám zostalo do dneska. Ale to kopírovanie nám často prechádza do eufórie. To znamená, že nám to ide len vtedy, keď sa roztleskáme vnútorne, aby sme predstierali šťastie. A často predstierame šťastie tak demonstratívne, až nás to samých zlomí, až nám to zoberie toľko energie, že už nemôžeme pomalu ani dýchať a spadneme ako zostrelý vták na zem.
Myslím si, že ten Buddha, ten skutočný, ktorý takto žil, takto dopadol, nerobil cestu sebepoznania kvôli tomu, aby bol šťastný, aby žil v dokonalej radosti. Pokiaľ sa mu to podarilo, netúžil asi ani po žiadnej dokonalosti. Netúžil asi potom ovládať celý svet a vesmír. A asi sa mu to podarilo na základe toho, že chcel seba pochopiť, chcel pochopiť svet. A možno, že toto chcenie poznať nepoznané je tým najsilnejším motorom, ktorý nás môže priviesť k skutočnej radosti. Ale než sa tam človek dotrepe, tak je veľmi nutné si prejsť všetkými úskaliami eufórie. Čiže rád by som v tejto prednáške poukázal na to, že ľudia by sa nemali eufórie báť. Ja sám sa eufórie nebojím a snažím sa s ňou pracovať. A to je tá druhá vec. My sa síce nebojíme, ale my sa s ňou nesnažíme pracovať. My sa snažíme eufórie čo najviac užívať. A pokiaľ ideme touto cestou, že si budeme len užívať eufórie, tak sa môžeme stať feťákmi duchovnými. To znamená, že si budeme ujíždeť na svojej duchovnej eufórii. A to je jedno, či to je chlast, či je to, hrdosť. Aj na hrdosti sa dá euforicky veľmi pekne postavať taký domček, ktorý potom má meter krát meter a 150 metrov do výšky a potom môžeme z toho domčeku spadnúť. Čiže myslím, že eufória je veľmi dôležitá pre poznávanie toho, čo je radosť a čo je pozitívny stav, ktorý stojí na negatívnych základoch, ktorý nás vybičuje do obrovského šťastia a to šťastie nám potom veľmi ublíži, pretože spadneme na zem, namelieme si kokose, ako ja hovorím, a prichádzajú potom stavy depresívne. Treba zmíra, tam čo sedí, ten s eufóriou bojuje takým spôsobom, že ju doslova až nenávidí. Že keď už cíti, že by mohol mať eufóriu, tak sa hneď zareže, nasere a nechce s tým mať nič spoločného. A potom je v depkách a je v prdeli z toho, pretože si neužil radosti, ktorá prišla zvonku, ktorú by mu niekto nalial, len tak. A samozrejme chce sa vyhnúť potom tým depresívnym stavom, ktoré prichádzajú po eufórie, keď ju človek takto nahltá zvonku. Aj to je cesta, ktorou ide a vedie asi k tomu, aby ho to priviedlo k nejakému rozhodnutiu, že tú eufóriu trošku viacej pustí a bude ju trošku viacej študovať. Čiže eufória je tu preto, aby sme študovali, aké to je s radosťou skutočnou a s radosťou falošnou. Takto to asi jednoducho poviem. Pretože náš svet nám prináša 80 až 90% eufórie, no a tých 10-20% radosti. Ale prináša nám to len preto, aby sme postupne začali chápať, čo je eufória, čo je radosť, abychom postupne hľadali radosť sami v sebe a pokiaľ nájdeme ten generátor radosti v sebe a dokážeme si urobiť radosť z maličkosti a dokážeme mať radosť z obyčajných vecí, čož je najväčšia fuška. Človek sa ráno zobudí po opici, ja som zistil, že po opici si udelať radosť toho, že je vonku krásne slniečko, že svieti, to nejde. To sa človek chytí za hlavu, ježiš, zase praží slunce, to odpovedele, to nás bude deň. Čiže aj touto cestou som šiel, pretože môžem povedať, že alkohol nás privedie do eufórie vo väčšine prípadoch najrýchlejšou cestou, podobne ako iné drogy. To je celé spektrum drog, že ten alkohol je taký najbežnejší. Mám kamaráda Jelinka, ktorým sme mali nedávno, no už je to pár rokov, takú duchovnú debatu. On hovoril, proč bych měl jako blbec jít cestou pakárny a nějaký sebepoznání a to utrpení, ježišmarja, já nechci trpět. Hele, podívej se, chlast, vemu si tady panáka, dám si ho, hele, raz, dva, tři, a mám radost. A jsem happy, jsem šťastný a mám vás všechny rád. A jsem hodnej na lidi. A samozrejme má túto teóriu, ktorá funguje okamžite. Myslím, že dnešná doba nehodlá na nič čakať. My chceme všetko hneď. A je to jednoduché, pretože naša doba sa volá viera v peniaze, blahobyt.
A ten blahobyt je omezený naším životom. Keď umrieme, tak po nás, čo sme vyrobili, sa to pobijú príbuzní, ale my si nezoberieme tam hore nič iného, než to, čo sme tu pochopili ako skúsenosti. Pokiaľ je tá doba koncipovaná tak, že žijeme len teraz, tak musíme byť čo najagresívnejší, čo najviac si nakradnúť tej radosti a tej eufórie. A ten alkohol a iné drogy nám to dajú veľmi lacným spôsobom. Lacným spôsobom pretože nemusíme preto nič zo seba urobiť. Utratíme trochu peniazy, no to si vyrobíme, alebo niečo podobne. A nemusíme sa snažiť niečo pochopiť. A môžem povedať, že môjim výskumom som zistil, že skutočná radosť, vnútorná, prichádza len vtedy, keď si niečo vytrpíme. Hovoril som ten prípad s tým kameňom, čo sa mi včera prihodil. Môžem povedať, že som si vytrpel svoje. Pretože som kameň strašne chcel, potom som ho preplatil, potom som sa chytal za hlavu, že som ho preplatil úplne zbytočne, potom som zase trpel, že ten kamarát ma nemá rád a pritom ja ho mám rád a prečo to takto vlastne celé dopadlo a prečo som vlastne ten kameň vôbec chcel a že som sebec, no to je veľké utrpenie. No, človek niekedy trpí viacej duchovne než fyzicky. Keby som si namlel koleno, tak au, ale nejak to dám dokopy, budem pár dní krývať, ale budem asi spokojnejší, než aby som prešiel takouto peripatiou, kedy som si niečo vytrpel. A na záver, keď človek niečo pochopí, a môže to pochopenie byť obojstranné, tak prichádza radosť. A môžem povedať, že pokiaľ ideme cestou utrpení, tak nie je to cesta, kedy len trpíme a sme v prdeli, ale kedy prichádza na základe toho, že si niečo vytrpíme a niečo pochopíme, takáto skutočná Budhovo radosť, aj keď to není 100% radosť, čo mal ten Budha, ale 0,32%. My som to tak včera prirovnal, ale to už je obrovské. To už je obrovská radosť, kedy človek má tú radosť vnútornú, kedy človek je vyvážený, zharmonizovaný a kedy človek má naraz prehľad a docvakávajú mu veci. Čiže pokiaľ by sme cestu utrpenia nejak definovali, tak môžem sám zo seba povedať, že cesta utrpenia vedie k určitým dielčím radostiam, ktoré nám otvoria oči a tá radosť je taká tichá, kedy neskáčeme, ale vnútorne tvoríme velikánske množstvo energie. Ešte je zaujímavé, že táto vnútorná radosť sa neprejavuje a tým, že sa neprejavuje, my si ju často ani nevšimneme. Čož človeka naštve, pretože my si tú radosť chceme užiť. No by to bolo úžasné, keby sme niečo pochopili, ja som si vždy predstavoval, tak teraz som niečo pochopil, ako nechal stať Becherovku, tak teraz sa otvorí nebo, červený koberec lezie, kvetiny, andieli vpravo, vľavo, archandiel príde, tam je metal, pochladím a povie, tak ty si teraz pochopil niečo úžasného, my ti držíme všetci palce tam hore. No, nič takého sa bohužiaľ nedieje. Pokiaľ človek skutočne niečo pochopí, tak príde takáto hrejivá radosť, ktorú si nemusíme ani všimnúť. A práve táto hrejivá radosť nám dá obrovské množstvo vnútornej energie do toho, aby sme mohli v tom utrpení pokračovať ďalej. Pretože čím viacej človek na sebe pracuje, je to teda blbé, tak toho duchovného utrpenia prichádza samozrejme tiež viacej. Ja som si kedysi myslel, že to je veľmi jednoduché. Že človek, keď sa pustí do duchovnej práce sám so sebou a s poznávaním, tak najprv si robím tú najťažšiu pakáreň, no potom už je to brkačka, potom to už je jenom radosť, zábava, užívanie a vlastne až k tomu poznaniu je to úplne rovná cesta bez nejakej problematickej záležitosti, kedy by som si musel šiahnuť na dno, svoje dno. Mojím výskumom, každý má svoju cestu, pozorne, každý si môže robiť svoj výskum, ako potrebuje. Ja hovorím, mám možnosť hovoriť len o tom, čo som sám zažil na sebe. Môžem povedať, že čím človek viacej skutočne na sebe duchovne pracuje, tým je to utrpenie a pakáreň väčšia. A myslím si, že ten Buddha mal najväčšiu pakáreň v tom živote toho Budhy. A sám určite nevedel, či dokáže seba pochopiť, či dokáže pochopiť tento svet, alebo či sa na to nevyserie. To
stojí vo vzduchu až do poslednej sekundy pred poznaním. Myslím si, že tieto informácie sú pre dnešných ľudí, ktorí žijeme v tejto dobe, veľmi nepopulárne. Keby to bolo naopak, tak by to bolo úžasné. Ale moje skúsenosti vyzerajú úplne tak, ako ich hovorím, a myslím si, že či je to komerčne výhodné alebo nevýhodné, to mi je uprdele. Proste moja skúsenosť je taká, čím človek viacej na sebe pracuje a úprimne, tým je to ťažšie, ale zároveň máme na to aj viacej sily. Čiže je to nejaký proces vyvážený. Tie sily prichádzajú, aniž by sme si toho vôbec my všimli. Ja som sa teraz na staré kolená pustil do detičiek, už by som mohol byť detko, Klárka mi žiadného vnúčika nechce dať zatiaľ, tak som sa nasral a povedal som si, ja si urobím detičky sám. A pokiaľ by som na sebe nechcel pracovať a rozvíjať sa nejakým spôsobom a chápať veci, ktoré ešte nechápem, tak by som sa na to vyprdol. Ležal by som si v krásne svojom luxusnom bytečku, kde som býval, chodil by som po kameňoch, po prednáškach, písal by som si knižky, ale asi by som sa časom vzdialil od tej reality, od toho normálneho praktického života. A môžem povedať, že tie detičky ma tak pekne uzemnili a ukázali mi toľko práce, čo mám sám so sebou ešte, pretože detičky vám to ego vyškrabú aj z toho posledného rohu, kde ho máme pekne zamaskované, ukryté, aby tam nebolo vôbec vidieť. Na druhú stranu, človeku sa budí ten materský cit, u bab je to markantnejšie než u chlapov, môžem povedať. Dneska sme boli v takomto nákupnom centru na ihrisku, pretože pršalo a videl som tam tie mamičky, jej, tudlíky, pudlíky, behali okolo detí a potom sme tam boli takí traja tatínkové, čo tam sedeli na gauči, tak sme kúkali a bolo nám úplne uprdele, čo tie deti robia, že sme sa museli o nich starať. Len keď som videl, že padá buchta a že robí nejakú neplechu, tak som vybehol a chytil ho a vrátil, čiže sledujem aj to, že vlastne to pohlavie rozdielne vedie akoby k inej láske. Tá materská láska od matky je veľmi intenzívna, od otca je trošku iná, aj keď tá láska tam samozrejme je. A toto štúdium mi myslím dalo veľmi veľa a aj keď už by som mal byť ten detko, než otec, tak som strašne rád, že s tými detičkami môžem byť a vidím aj, ako to funguje v režime, keď to chcem pochopiť. Keď chcem pochopiť dieťa, vzťahy a podobne. Keď som bol mladý a mal som Klárku, tak ma zaujímala kariéra, peniaze a užívanie si. Tak teraz ma nezaujíma už ani jedno z týchto troch vecí, okrem užívania si s kameňmi, tam to roztáčam vo veľkom, ale zaujíma ma, ako to vlastne funguje, ako ten človek, keď príde na svet, vidí rodičov, ako vidí tento svet, ešte predele, keď človek má informácie, kto to bol v minulých životoch. Zvlášť ten prostredný buchta, čo by Max, môžem povedať, že to je pokračovanie. A není to žiadna príjemná záležitosť. Na prednáške tu v Bratislave, na tomto mieste, nedávno, asi pred rokom to bolo, som stretol dve baby, neviem, či tu niekto z nich je, a dve kamarátky. Také blondiaté boli a ja som sa im sťažoval. No, narodil sa mi Max, to je pakáren. A oni, čo, blázniš, že to bol tvoj najlepší kamarát? Som hovoril, áno, bol to môj nemecký najlepší kamarát, ale ja som ho poznal úplne do detailu. Všetky tie negatívne veci viem, aké lumpárne a finty ma s ním čakajú, čo všetko si tu na mňa nachystal. Oni, no ale veď to je radosť, že to bol tvoj kamoš, že som hovoril, ja som sa na nich kúkol, som povedal, a vy dve ste kamarátky? Oni hovorili, no áno, najlepšie už. Školy sa poznáme. Tak sa kúkol na jednu a hovoril som, ty, keby sa ti narodila tátok ako dcéra tvoja, ja by som ju bila. A hneď takto ukázala roka, že by ju dala. Ježiš, aby som ju mlátila. Hovorím, no vidíš, tak to je ono. To je práve takéto krásne duchovné cvičenie, že keď sa nám niekto blízky narodí a teraz ešte máš tu možnosť vidieť ho z minulého života a teraz, takže Max a buchta, to je naprosto to samé. Žrádlo, kafičko, myslím, že keď bude mať 5 rokov, naučí sa aj fajčiť, pretože bol vášnivý fajčiar. Takže toto všetko čaká, má nové plúca, nový žalúdok, všetko funglovku. Takže ako je
môže to ničiť a likvidovať veľmi pekne. A ten vzťah samozrejme sa vyvíja v trošku v inej rovine, keď máte dieťa, niekoho, kto bol vašim učiteľom trebárs, pretože ten Max, keď som prišiel do Nemecka, to bola veľmi zaujímavá štúdia, bol môjim guruom, čo sa týka tržného systému. Naraz to bol Nemec, ktorý tam bol akože boháč v mojich očiach, než som zistil, ako je zadlžený, než som zistil, ako mu sú peniaze uprdele. No a potom prišlo toto, čo prišlo, Marcel začal tam nejakú sovu vidieť a išli sme do Damucháry a všetko sa to otočilo a naraz ten môj guru ma požiadal, či by som nebol ja jeho guru, pretože bol lenivý na sebe duchovne pracovať. Chcel, aby to Marcel za neho celé zobral, aby mu povedal, čo má robiť, čo je správne, čo nie je správne, ako čo najrýchlejšie dosiahnuť osvietenia. Nejaké poznanie mu bolo uprdele, ten chcel už vypadnúť odtiaľtok a užívať si maximálne. A myslím, že pre veľmi veľa ľudí je cieľom to osvietenie alebo byť svätým a vypadnúť z tohoto kolotoča reinkarnácií, vypadnúť z tohoto zasraného sveta a ísť do sveta, kde už sa ľudia neinkarnujú, kde to šťastie je absolútne, kde si budeme užívať šťastia a eufórii až do konca sveta. A myslím si, že tá realita bude vyzerať trošku inak, pretože my uvažujeme čiste egoisticky, dokiaľ sme na tomto svete, to ego máme aktívne, čiže naše myšlienky spolupracujú s tým, aby to bolo pre nás, len pre nás a hlavne pre nás výhodné všetko. Čiže potom osvietení možno bude vyzerať úplne inak a bude to oveľa viacej práce, než máme tu my sami so sebou. Bude to oveľa viacej práce, ako hľadať radosť a eufóriu a šťastie, aby nás to na tomto svete bavilo. Ja myslím, že v dnešnej dobe, ktorá je dosť drsná a pre duchovný vývoj velice intenzívna, tak v tejto dobe začína chýbať jedna elementárna vec, a síce zmysel života. Pre veľmi veľa ľudí je naraz zmysel života fuč. Ja som nedávno hovoril, že v tom stredoveku sa asi ľuďom žilo oveľa lepšie než nám v tomto blahobytnom kapitalizmu, alebo ako to nazvať. Pretože bolo kresťanstvo a žili sme ako jedna veľká rodina, pracovali sme u nejakého pána na poli, spola sme išli do kostola, tam sa o nás duchovne postarali, povedali nám, že keď budeme takto sa modliť a budeme na sebe dobrí, takže prídeme do neba, no a s tým sa zaspáva úplne nádherne. A teraz si predstavte, že ste ešte uťahaní celodennej práci na poli a teraz do vás naliali, že prídete do neba a že ste teda tí vyvolení šťastní a boží ovečky, tak ovečky si lahli a boli úplne happy a keď sa to opakuje kopec rokov a keď umierate, príde farár a teraz vás tam ako prevedú na tú druhú stranu, tak človek si myslím, že má šťastný život. Toto ale skončilo a ocitli sme sa v dobe, kedy nám nikto nepomôže, kedy nás nikto nepovedie, pretože už sme asi zreli na to, aby sme sa viedli v chápaní sami a máme možnosť si vybrať akúkoľvek duchovnú cestu, ktorá nám vyhovuje. Myslím, že tých duchovných ciest sú 3 prdele, vpravo, vľavo a každý si môže robiť, čo chce. Toto je obrovská vymoženosť, toto sa volá asi duchovná demokracia a myslím si, že málo kto si to vôbec uvedomuje. Pretože za komunistov, za takúto prednášku by nás tu na komúškami rozohnali a polku by nás pozatvárali a poslali do lágrov. Dneska toto absolútne nehrozí, dneska si môže každý hovoriť, čo chce a myslieť, čo chce a robiť, čo chce. Čiže dostali sme sa do stavu, ktorý síce je nepríjemný, pretože so zodpovednosťou ešte nevieme zachádzať tak dokonale, alebo tak dobre, ale máme možnosť na sebe pracovať veľmi intenzívne. A myslím si, že na rozdiel od stredoveku dneska každý na sebe duchovne pracuje a nie je tou ovečkou, ktorá je chytená za ruku, odvedená na pole a zase cez kostol naspäť do postele. Každý sa môže prejaviť v tom najhoršom úmyslu, aký len máme. Každý sa môže prejaviť ale aj v tom najlepšom úmyslu, aký máme. A táto doba je meditačným prostredím, po ktorom sme možno veľa životov túžili a až sme si nakoniec toto meditačné prostredie vymodlili a sme nasraní ako bronci, pretože nevieme, čo s tým. A túžime vnútorne po nejakom gurovi, ktorý by nás zase čapol za tú ruku, zase by nás
doviedol do tej postele s tým šťastím, že sme vyvolení a že nás tam nahore už čakajú, že nám tlieskajú, milujú nás. Ono to tak asi je. Človek si to ale neuvedomuje, pretože tá druhá strana, tí hore, čo nám vytvárajú čas, čo nám dávajú priestor, tí nás milujú absolútne, ale my to necítime, nikto nám to nehovorí, zhora nechodí ten potlesk po večeroch, aký sme skvelí a my sa tu potom musíme patlať s našim životom sami. Myslím, že samota duchovná je typickým znakom fyzického sveta. Vo fyzickom svete sme všetci sami. Sami sa rodíme, sami umierame, sami premýšľame. K tomu nám nikto nepomáha. Ale je krásne to, že sa môžeme obklopiť ľuďmi, ktorých máme radi, alebo ktorých nemáme radi. To často býva, že sa človek zamiluje, niekoho miluje a potom sa ľudia nenávidia. Ale aj to je veľmi pozitívne, aby sme sa nejakým spôsobom vyrovnali, jak karmicky, tak chápaním, aby sme si odpustili a mali sa radi. A radosť prichádza vždycky a máme ju tu, často ju nevidíme a môžem povedať jednu vec, že pokiaľ človek sa aspoň takto na seba pozrie a dokáže si každý deň nejakým spôsobom prefilmovať, pretočiť, tak nájdeme veľa vecí, veľa meditačných pochopení, ktoré cez ten deň prichádzajú. Čož sa mne stalo treba včera, keď som kupoval achát, prešiel som si obrovskou eufóriou, potom zase samozrejme aj minusovou, že mi to bolo ľúto a nakoniec to skončilo radosťou, že kamarát je kamarát a že som ho do ničoho nenútil a tá radosť mi otvorila pohľad, že vlastne žiadny achát by som touto cestou nemal získať a povedal som si, že už nechcem nikoho tlačiť, že mi musí predať kameň, ktorý ja chcem a po ktorom túžim. Čiže si myslím, že treba včera pre mňa toto bolo nádherné poučenie, čo sa týka eufórie a radosti, ale prišlo to asi zásluhou toho, že som ten deň vnímal ako meditačný deň, ako každý iný a potom si ten deň človek rozoberá v hlave a spätne môžeme veľmi veľa vecí vidieť a pochopiť. By som poprial všetkým otvorené oči, aby sme mali otvorené oči jak v nešťastiu, tak v šťastiu, jak v eufórii, tak v radosti a aby sme týmito otvorenými očami dokázali vlastným rozpoznávaním pocítiť, čo je eufória, čo je radosť, ako to funguje, ako to nefunguje, aby sme dokázali sa pozrieť sami na seba zvonku a aby sme sa pochopením posunuli ďalej k novým, väčším skúškam, k väčšej pakárni, k väčšiemu utrpeniu, ktoré zase prinesie väčšiu radosť. Ono je to taký pekný kolotoč, ktorý človek zažíva a do ktorého sa nám samozrejme nechce. Pretože v dnešnej dobe, ktorá je komerčná, dá sa povedať, vyhráva zatiaľ lenosť, a síce duchovná lenosť, kedy sa chceme mať takisto dobre ako na tele, keď máme plný žalúdok, takisto sa chceme mať aj v duchovnej oblasti. Užívať si radosti, šťastia, eufórii, meditovať, znášať sa na tom balóniku, ktorý by nemal prasknúť tak rýchlo ako praská. A takáto záležitosť samozrejme duchovnej lenosti nás čaká všetkých. Myslím, že každý človek si prechádza, alebo bude prechádzať duchovnou lenosťou. Nie je to nič neobvyklého, je to len stav, kedy človek hĺbšie začne po finále uvažovať nad svojím životom, nad skutkami, myšlienkami a činmi, čo sme urobili. Takže ďakujem za pozornosť.